Dobrý deň, srdečne pozdravujeme. Nám tu v štúdiu už rozvonieva káva. Pripravená je naša prvá hostka, pani Ľubica Slatina z Ligy proti rakovine. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. My dnes budeme hovoriť o pomoci Ligy proti rakovine ženám, ktoré prišli skrz chemoterapie o vlasy. A tá pomoc spočíva v tom, že môžu od vás dostať zadarmo parochňu. Krásna myšlienka. Taká prvá lastovička, poprvýkrát s niečím takým prichádza Liga? Áno, momentálne je to prvýkrát, tak sme sa nejakým spôsobom rozhodli, oslovili nás nejaké dámy, že teda už nepotrebujú parochne, čo s tým. Tak sme si povedali, spravme takýto nejaký projekt, takúto aktivitu, taký naozaj ústretový krok smerom k tým ženám, ktoré teda žiaľ naozaj prišli v posledku chemoterapie o vlasy. A zase na druhej strane je veľa žien, ktorým už tie vlasy dorastli a tú parochňu veľmi radi odložia a posunú niekomu ďalej, kto ju využije. Keďže vieme, ceny tých parochní sú vysoké, nie každá žena si ich môže dovoliť. S akým úspechom sa to stretlo? Je to zatiaľ veľmi krátka doba na to, aby sme to mohli možno nejako príliš hodnotiť, ale ten týždeň nejako zafungoval na ženy? Myslím si, že áno, pokiaľ môžem povedať za naše Košické centrum pomoci, tak jedna parochňa už našla svoju majiteľku a za tých pár dní nám pribudla ďalšia nová, takže určite tak pomaličky postupne sa to stretáva s úspechom žien a pacientok. My sme povedali, že urobíme aj takú výzvu pre ženy, ktoré majú takéto parochne doma, chceli by vám priniesť, tak skúste to vy nejako teda povedať, kam, v akom stave tá parochňa má byť. Tak my by sme chceli vlastne nejakým spôsobom trošku apelovať na tie ženy, ktoré už naozaj svoju parochňu nepotrebujú a aby tú parochňu posunuli ďalej ďalším ženám, ktoré by ju veľmi radi teda využili. Parochňu môžu doniesť k nám do Centra pomoci Ligy proti rakovine na Železníky na ulici Paulínyho číslo 63, do toho nášho žltého domčeka, ako ho všetci voláme. A vlastne parochňa by mala byť v takom nositeľnom stave. Tie dámy, ktoré vlastne nosili parochne, tak už vedia, že tie parochne sa ošetrujú v nejakom špeciálnom šampóne, dajú sa prípadne nasprejovať nejakým špeciálnym sprejom, vyčesať, ale v podstate je to taká bežná základná starostlivosť. Samozrejme, uvedomujeme si, že aj tie prostriedky na parochňu, tie nejaké čistiace alebo ošetrujúce niečo stoja, takže pokiaľ bude dáma, ktorá naozaj tú parochňu chce venovať, ale nevie ju nejakým spôsobom dať do takého nejakého stavu vyčistiť. Samozrejme, nie je to prekážkou, my to už vieme potom zabezpečiť. Taká nejaká možno už existujúca databáza parochní alebo taká tá fotografická databáza existuje už aj na sociálnej sieti Ligy proti rakovine. Tam si môžu dámy, ktoré teda majú záujem vybrať z tej ponuky? Áno, tam sme vlastne uverejnili nejaké fotografie niektorých parochní. Budeme to postupne aktualizovať, pridávať nové, uberať vlastne tie, ktoré už majú svoju majiteľku. A vlastne tá databáza alebo tá centrála parochní sa nachádza u nás na Lige proti rakovine v Bratislave, na Brestove, kde je office našej organizácie a v podstate odtiaľ budeme centrálne potom nejak v rámci Slovenska tie parochne rozosielať ľuďom, ktorí prejavia záujem a ktorí si vyberú, že táto sa mi páči, tak túto im presne pošleme. A vlastne taký malý sklad zároveň paralelne s tým budeme mať aj my v Košiciach. Ešte by sme teda povedali, že je to na náklady všetko aj to poštovné Ligy proti rakovine. Áno, máme na to vlastne dohodnutú kuriérskú službu, ktorou to budeme zasielať, takže nemusia sa dámy bať, že by s tým vznikli nejaké dodatočné náklady pre ne. Ak by sme teraz ešte možno premostili, pozrieme na ten narcis, tak ano. Máme tak aktuálne, nie veľmi dávno za sebou, Deň narcisov. S akým úspechom sa stretol tento rok tu v Košiciach? Myslím si, že Deň narcisov prebehol celkom úspešne. Aj keď treba povedať, že mali sme zapojených možno trošku menej dobrovoľníkov ako minulý rok, ale zase niekedy menej je viac, možno menej, ale kvalitnejších. Za Košice tento rok sme vlastne dosiahli výnos 45 892 eur aj 33 centov, čo si myslím, že je veľmi pekné číslo. Mali sme zapojených 100 spoluorganizátorov a 826 dobrovoľníkov a vlastne v uliciach Košic bolo 356 pokladničiek. Máme také tri hlavné oblasti pôsobenia, kam smerujeme tieto financie. Je to psychosociálna podpora pacientov a ich príbuzných, to znamená centra pomoci, relaxačné pobyty pre pacientov,
napríklad psychológovia v jednotlivých nemocniciach na Slovensku, kde je onkologické oddelenie. Potom takisto venujeme sa prevencii a práci s mladými so študentmi, onkologická výchova na školách, vydávanie brožúr, letákov, materiálov. A potom taká tretia časť našej podpory smeruje do nemocnic a nemocničných zariadení. Takže vlastne aj tu v Košiciach podporujeme či už Východoslovenský onkologický ústav, alebo Univerzitnú nemocnicu Louisa Pastera, alebo také organizácie ako Svetielko pomoci. Možno by v tomto smere bolo na mieste tak pripomenúť aj to vaše centrum pomoci, že ste tu, že existujete a možno tak veľmi v skratke, čo všetko im ponúkate. Tak naše Centrum pomoci Ligy proti rakovine sa nachádza na sídlisku Železníky na Pavlínyho ulici číslo 63. Je to denné centrum pre onkologických pacientov. Nemusia sa báť, že teda tam budú pobehovať lekári v bielých plášťoch. To vôbec nie, pretože my nie sme medicínske zariadenie. My sme naozaj denné centrum. Ja zvyknem hovoriť, ako keď deti majú centrum voľného času, tak vlastne... Áno. Títo naši pacienti majú takéto naše centrum. Máme tam novú rehabilitáciu, pár mesiacov po rekonštrukcii. Máme fyzioterapeutku, takže môžu prísť na cvičenie, na masáže, na lymfodrenáž. Tým samozrejme nechceme suplovať klasickú rehabilitáciu, ktorá je vlastne nejakým spôsobom v rámci liečby daná tomu pacientovi, ale vlastne my nastupujeme potom, takže ak po tej klasickej rehabilitácii pacient ešte potrebuje nejakým spôsobom buď cvičiť, alebo nejakú masáž, nejakú lymfodrenáž, kľudne môže prísť k nám. Okrem toho sú pre pacientov k dispozícii rôzne programy, aktivity, kreatívne kurzy, jazykové kurzy, yoga, rôzne prednášky, besedy a napríklad aj takúto krásnu bižutériu vyrábajú u nás v centre pomoci. Máme takú špeciálnu miestnosť, ktorá sa volá Linka pomoci. Tam funguje napríklad aj psychologička na osobnom alebo aj na telefonickom teda kontakte a takisto aj sociálny pracovník, ktorý pomôže vybaviť napríklad alebo dá im také prvé informácie, ako vybaviť, ja neviem, TZP preukaz, parkovací preukaz, prerokovať nárok na nejaké dávky, lebo vlastne tí ľudia nevedia, že môžu mať aj napríklad TZP preukaz alebo vybaviť si nejaký invalidný alebo takéto veci, takže snažíme sa im aj takto pomôcť. A záverečná otázka, či to využívajú pacienti a či chodívajú radi? Myslím si, že chodívajú radi. Každý, kto k nám príde, tak nestalo sa, že by neprišiel druhýkrát. Momentálne máme k dnešnému dňu zapísaných 122 pacientov, klientov. Zdá sa to veľké číslo, ale vôbec to nie je veľké číslo, lebo vzhľadom na to, že naozaj chodby nemocníc a onkologického ústavu sú plné pacientov, tak si myslím, že to číslo je pomerne malé a ešte máme priestor a kapacity na to, aby stále prichádzali noví pacienti. Pani Slatina, veľmi pekne ďakujeme. Ešte raz teda pripomíname tie parochne, že môžu nosiť, alebo teda aj si z tej databázy pacientky pozrieť, či sa im nejaká prípadne nehodí, ak potrebujú. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Želám veľa energie do tej práce, ktorú robíte a ďakujem, že ste boli dnes s nami. Ďakujem veľmi pekne. Pokračujeme našou druhou témou, ktorou je starostlivosť o detský chrúb. Odborníčka je pripravená, profesorka Neda Markovská. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ja som teda avizovala, že hovoriť budeme o starostlivosti o detský chrúb, práve preto, že tie štatistiky sú veľmi, veľmi zlé, sme kde si na chvoste európskych krajín. Áno. Skôr ako začneme hovoriť o tom chrúpe, ktorý už je teda osadený zubami, môžeme povedať možno pre mamičky, či je dôležité a ako veľmi starať sa o ústa, keď ešte tie zúbky nie sú. No, starostlivosť o dieťa by mala začať už pred tehotenstvom matky, alebo keď plánuje byť tehotná, alebo na začiatku tehotenstva. Pretože neošetrený zubný kaz sa prenáša potom po narodení na dieťa do jeho ústnej dutiny. A druhá vec, keď nemá ošetrený parodont, to znamená, je tam zápal tých hlbokých štruktúr parodontu, alebo je zápal jasien, tak to môže komplikovať priebeh tehotenstva. Takže to je tá prvá časť. No, keď sa to dieťatko narodí, tak vlastne musíme si povedať, že za niekoľko hodín sa tam osídľujú baktérie a osídľujú sa aj tie baktérie zubného kazu. To je dané dispozične tým organizmom, áno. Uh-huh. No, ale u detí, ktorých matky majú neošetrené zuby, to znamená, majú kazové dutiny, tak tieto sú vyslovne vystavené riziku skorého vzniku zubného kazu. Uh-huh. To znamená, už pri krmení, dojčení, keď dieťa ešte nemá zuby, tak používame gázovú
gazový štvorček sterilný alebo čerstvo vyženú plátenú vreckovku a otrieme jazyček, otrieme podniebie tam, kde vlastne ostávajú zrazeniny mlieka po krmení. Práve preto, aby sme dali menšiu šancu tým baktériám, ktoré sú v ústach. Ročné dieťa už by malo mať detskú zubnú kevku. Dneska je možné kúpiť presne zubnú kevku, ktorá je pre deti od 0 do 3 rokov, do 5 a tak ďalej vyššie. A dať ju tomu dieťaťu vo forme hry. Ono vie, že si ju má dať do pusy, tak si ju tam dá, tam bude. A potom mu opatrne tie predné zubky začať očisťovať. A aby toto rodičia, by som práve vzali do úvahy ako, preto sme v roku 2009 zaviedli do našej praxe a verejnosť bola oznámená, dosť v médiách sme o tom hovorili, odborné usmernenie na včasnú diagnostiku zubného kazu u detí. To znamená, tam jeden zo základných bodov bolo uvedené, že dieťa po dosiahnutí veku 1 roka by malo s rodičom navštíviť zubného lekára. Tam by sa mu zaviedla dokumentácia, to znamená karta. Zubný lekár sa povypituje na choroby dieťaťa, na priebeh tehotenstva. Dneska sa nám veľa detí rodí predčasne narodení, to znamená, majú vždy nejaké problémy, to znamená, to dieťa potrebuje zvýšenú starostlivosť. A zároveň je rodič inštruovaný, ako má čistiť, kedy začne až používať zubné pasty a čo má hlavne dieťaťu dávať, konzumovať a piť. Áno, tam sú tie najväčšie problémy, že dávajú dieťaťu sladené nápoje. Večer, uh-huh. Pred spaním, alebo aj počas dňa to dieťa zaspí, pretože tá fľaša kojenecká je ľahučka, to dieťa si je schopné ju držať. No a vlastne ostane nám to sladké prostredie, ktoré by som povedala potenciuje uh-huh. tú aktivitu tých baktérií. Kým v minulosti prvé pokazené mliečne zuby boli stoličky, pretože majú rýhový systém uh-huh. a tam sa teda udržiavala tá potrava. Hovorím tuhá, sladká hlavne. Dnes vidíme zubný kaz na horných predných rezákoch, ktoré sú vystavené najväčšiemu vplyvu tých sladených nápojov. No, v minulosti sa nesladilo to mlieko, bolo prirodzene, matkine mlieko je prirodzene sladené, minimálne cukru sa dávalo do sunaro, ale ináč, alebo do týchto prikrmujúcich mliek, ale väčšinou deti pili nesladené nápoje, čistú vodu a podobne. Takže to bol jeden základ. Ešte chcem upozorniť na jednu vec, čo mnoho možno sa nebude rodičom páčiť, ale týka sa to vlastne aj matiek, aj tej najbližšej rodiny, ktorá je s dieťom. Dieťa nikdy neboskávame na ústa. No, každý z nás máme istú špajzu baktérií v ústach a čím sme dospelejší, tých baktérií máme viac. Takže nevystavujeme deti tomuto riziku. Tak keď na líčko, na čelo, ale na pusu nikdy nie. A to bôž nie od cudzích ľudí. Vy ste povedali takú veľmi zaujímavú štatistiku, to číslo je veľmi vysoké, tej prvej návštevy u lekára, to by sme mohli povedať, lebo to je také až alarmujúce, teda bolo pre mňa. Národné centrum zdravotníckych informácií dá zhromažďuje zo všetkých zubných ambulancií a tá návratnosť, musím povedať, je hodne vysoká, je skoro 90%. Zhromažďuje údaje, koľko detí v akom veku bolo ošetrených, to znamená, ako náhle dieťa ošetrené začne chodiť od preventívnej prehliadky, je mu zavedená zdravotná dokumentácia. A to je podľa štatistiky evidovaný pacient. A keď sme si pozreli, koľko ich máme evidovaných, tak na Slovensku v roku 2013 ich nie je evidovaných 41%. To znamená, také deti nikdy neboli u zubného lekára, alebo boli s boľavým akutným problémom, ktorý daný zubný lekár či v tom obvode, alebo niekde na pohotovosti ošetril, ale tam sa nevedie zdravotná dokumentácia. Tam sú iné záznamy na to, aby sa to zaevidovalo. Takže je to veľmi veľký údaj. Vezmime, že keď aj s tými úplne malými deťmi by neprišli. Uh-huh. Tak 14-ročné deti už opúšťajú zhruba základné školy, majú trvalý chrup prerezaný a nikdy neboli u zubného lekára. To je, by som povedala, hodne veľký problém. A druhý problém je, na to mám tu tiež jednu takú štatistiku, keď dovolíte. V tom veku tie deti 6 až 14 ročné, keď aj z nich príde polovička na preventívnu prehliadku a potrebuje ošetrenie, tak zubný lekár ich objedná. Tak splní podmienku ošetrenia, že či má jeden kaz, dva alebo viac, len 56% detí. To znamená, mnohí aj rodičia, ale aj dospelí sami za sebou robia to, že ona tú preventívnu prehliadku príde, aby akože neplatil za ošetrenie zubného kazu v ďalšom roku. A
A na tie objednávania, na tie dátumy, ktoré im zubný lekár dá, to je u nás na klinike bežná prax, ale hovoria o tom aj takisto kolegovia, ktorí sú v privátnych, neštátnych ambulanciách, že takáto je skutočnosť. A kým tento rok diagnostikujeme dva zubné kazy, príde o rok, bude ich mať 5 a 10. Áno, takže v tom je ten veľký problém. Neviem, čo je to mýtus, ale to mi vypovedzte, že či máme ten, alebo či teda dieťaťu máme udržať ten mliečný chrup čo najdlhšie, alebo rýchlo s ním preč? Mliečný chrup sa má ošetrovať, takže sa má chrániť, pretože je potrebný. V prvom rade je potrebný preto, aby dieťa sa mohlo kvalitne nájsť. Hej, vieme, že už od roka deti vyššie začínajú chrumkať, jesť stravu, majú v podstate len zložení možno odlišnú než dospelí a práve by sme ich mali učiť aj na tvrdú stravu. Takže to je v prvom rade jedna vec. Druhá vec, dieťa rastie. Áno, dieťa nie je zmenšený dospelý. Detská tvárička sa vyvíja, kosti rastú a podobne. Ako náhle stratíme niektorý zub, tak vlastne tam bude problém pre prerezanie trvalého zuba, pretože sa zmenší priestor a potom sú to problémy krivo narastených zubov, keď si to tak povieme. Alebo sa zastaví rast kosti tejto oblasti a to už je potom vážnejší problém. Druhá vec, na čo zuby mliečne potrebujeme, rovnako ako trvalé, aby sme vedeli správne tvoriť hlas a reč. A vlastne dieťa sa práve medzi tým prvým a tretím rokom učí správne rozprávať. Koľko máme niekedy detí, aj u školákov a nevedia povedať R a keď sa náhodou dostane do zubnej ambulancii prvýkrát, tak sa zistí, že má treba skrátenú uzdičku jazyka. Uh-huh. Hej, a on to nevie ten jazyček posunúť na to, aby to povedal. Uh-huh. Hej. Takže tvorba rečina, samozrejme je to aj estetika. A psychologický moment, pretože tie deti, tie dnešný zubný kaz, ktorý postihuje tie predné zuby, tak vlastne tie deti majú buď hnedé až do hnedočierna zuby, ano. Alebo majú jakby odlámané, odhryzené tie korunky tých zubov a tie druhé deti sa im posmievajú. Môžeme hovoriť o pečatení zubov, lebo to je možno tiež taký dobrý spôsob, ako uchrániť tie zúbky v tej prvotnej fáze. Nie každému možno pečatiť zuby. Pečatenie zubov, hovorí sa tomu pečatenie rých a jamôk na stoličkách. Ano. Prvá stolička je prvá trvalá, zhruba v tom 6. roku veku. Do pol roka po prerezanie do ústnej dutiny by sa mala pečatiť. To znamená navštíviť zubného lekára, aby sme zistili, či ten rýhový systém je dobrý. Ale základná podmienka je dokonalá ústna hygiena. Uh-huh. Pretože to pečatitlo znamená, že my vlastne ten rýhový systém po takom predchádzajúcom akoby očistení kefôčkami zalejeme. Áno, pretože v rýhách sa najskôr zubný kaz vytvára. Ale keď to dieťa nemá dobrú ústnu hygienu, tak vlastne tie baktérie sú schopné to spojenie toho pečatidla s tým skloviným povrchom narušiť. Takže môže tam byť problém. A potom vlastne sa pečatí do posledného čreňového zuba. Takže trvalé prvá, druhá stolička, prvý, druhý čreňový zub sa pečatí. Hej, a je to na koľko rokov? Alebo na aké obdobie tá pečatidlo zostane? Dobré pečatidlo je až do trvalého, skoro do dospelosti. Hej? Uh-huh. Nemusí sa meniť. Čiže taký ten základ pre rodičov je kefka, pasta? Pasta, moment. Ano. Kefku. Kefka, áno, tak sme si povedali, už to ročné, už mu ju dávame a my mu dočisťujeme. To rodičia nerobia. A dočisťujeme do 9. až 10. roku veku, záleží to od manuálnych schopností detí. Áno, to znamená, nechám ho očistiť a potom mu v kúpeľni pred zrkadlom hlavne tie vnútorné prochy dolných zubov musí rodič dočistiť. Uh-huh. Každý večer. To, jak sa povie, že každé takéto, áno, musí to byť. A nie len otázka do kúpeľne, umyl si zuby. To je jedna vec. A zubné pasty s fluoridom začíname dávať, až keď dieťa je schopné vyplúvať. Pretože ináč by nám ich prehltalo a zase ten fluor v takých vysokých dávkach zase nechceme dostávať do organizmu. Lokálna fluoridácia, teda používaním zubných pást, je najefektívnejšia prevencia. V minulosti sa dávali tabletky a podobne. Dnes toto nedávame, pretože je, by som povedala, výhodnejší tento spôsob. Ale zase tu chcem upozorniť, že deťom detské zubné pasty s fluoridom, pretože obsahujú menej fluoru, obsahujú menej abrazívnych látok, aby teda to sme ich veľmi neodpovedali
netírali alebo nepoškrabali, pretože tá sklorovina ešte nie je vyzretá. A sú chutnejšie asi. No dnes už aj, áno, rozhodne dospelá pasta má mentol, čo deti štípe a tým pádom jasné, že to dieťa bude odmietať čistenie. Ale dnes práve, že je aj tá tendencia na to, aby si to dieťa zvyklo, že tá zubná pasta nesmie byť veľmi, ak boli niekedy tie také navoniané s ovocnými príchuťami, lebo on potom ide vlastne za tým a nie za tým čistením. V skutočnosti očistiť kvalitne zuby sa dajú bez zubnej pasty. Tá zubná kevka je tu ten hlavný faktor, ale isté, že fluoridy, tie zmekčovadlá, tie také látky, ktoré robia tu ten ľahší pohyb, sú zvýhodnením zubných pás. Takže rozhodne na Slovensku, keďže nemáme fluoridované zdroje pitnej vody, tak tie fluoridy sú veľmi dôležité. Ja vám ďakujem veľmi pekne, pani Markovská, že sme opäť mohli niečo viac povedať a verím, že sa pri nejakej opäť zaujímavej téme stretneme niekedy na budúce. Ďakujem pekne a dovidenia.